Ahojte priatelia, máme tu 15. epizódu nášho a vášho hodnotenia traktorov. Poďme sa spolu pozrieť na vaše kúsky. Viete, čo je lepšie ako Fen 1000? 2 Fen 1000. Jozef nám poslal tieto krásne stroje. 10 z 10. Kuba nám poslal túto nádhernú súpravu John Deere 8R 340 s návesom Anna Burger. 10 z 10. 2 John Deere 8R a 2 Lisy Krone Big Pack. Jirka nám poslal túto nádhernú brigádu. 10 z 10. Dámy a páni, plechová kavalérie. Matej nám poslal svoj Zetor 8011 s kontajnerom STS Opava. 10 z 10. Ako ďalší tu máme Same Silver 130 z roku 2006. Víra nám poslal svojho Taliana. 8 z 10. Dávid už 3 roky jazdí na tomto John Deere 8430. Že vraj spokojný. 9 z 10. Legenda československého nakladania. Adam nám poslal svoj Hon, ktorý je farebne zladený so západom slnka. 8 z 10. A teraz niečo zo striptilu. Agro Vlado nám poslal svoj JCB Fast Track 8330 so sejačkou Missouri Protil. 10 z 10. Parádne nafúkaná vlečka. Martin nám poslal svoju Valtru N174 s návesom Pronar. 10 z 10. Sebastian jazdí na tomto kompaktnom John Deere 5100R, za ktorým ťahá krmný voz. 9 z 10. Parádne vyladený domáci pomocník. Radin nám poslal svoju MT8. 9 z 10. Marek nám poslal túto brutálnu zostavu, konkrétne case IH Magnum 380 so sejačkou Horsch Pronto 9DC. 10 z 10. Nádherný kúsok nám poslal aj Gabriel. Má doma tento Zetor 6911. 8 z 10. Marian zásobuje postrkovače vodou a Valtre T234 s cisternou Fliegl. 10 z 10. Franta za svojím Fendom 800-kovej série ťaha podmietač Wederstadt Carrier 650. 10 z 10. Tomu sa povie jarná idylka. Kravy a jarné rozrábanie. Vít nám poslal svoj Zetor 4611. 8 z 10. Vôňa gumy. Jakub nám poslal svoj čerstvo prezutý John Deere 6110. 9 z 10. Tomu sa povie polovičný tank. Timotej nám poslal svoj case IH Magnum Road Track 380 so sejačkou Pettinger Terrasem C8. 10 z 10. Aj kamene treba zbierať. Jan nám poslal svoju legendu case IH Magnum 7220. 9 z 10. A teraz niečo z vozenia dreva. Dávid nám poslal svoj Zetor Crystal 10145 Turbo. 8 z 10. Ďalšia 101. Tuto nám však poslal Adam. Krásny kúsok. 8 z 10. A teraz fotka z vôňou siláže. Dávid nám poslal svoj John Deere 6830 Premium s návesom Farmtech. 9 z 10. Priatelia, ďakujeme za všetky fotky, ktoré ste nám poslali a nezabudnite podporiť svojich favoritov. Vždy v komentároch nájdete názov traktora a ten, ktorý sa vám najviac páči, dajte mu like. My sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.